Strata citlivosti, teploty napríklad na líci alebo časté infekty respiračné, bolesti sanky, zapály možno časté zubov alebo vlastne pukanie, klikanie v sanke. To je často jedna z príčin, môže byť rozstimulovaný trojklanný nerv, ktorý vlastne má 3 vetvy a hlavne tá lícna maxiliárna vetva. Dá sa veľmi efektívne zrehabilitovať a mne sa klinicky ukazuje ako jedno z najefektívnejších cvičení humming. To znamená, že keď si uvoľníte čeľusť, líca, zuby a jazyk a začnete hmkať takým hlbokým tónom, to znamená, že posadíte ten tón do hrdla, to znamená, že mali by sme cítiť, že nielen sa mi vibruje celé hrdlo, ale celé lícne kosti, pery, ústa a tak ďalej sa mi rozvibrujú. A potom, keď zvýšim ten tón následne, že tak mám cítiť hornú časť podnebia, že sa mi vlastne až tak trasie, tak chveje a to je správna cesta k tomu prevedeniu. Čiže keď toto budeš opakovať intonačne hore, dole, viackrát po sebe, niekomu treba minútu, dve, niekomu aj viacej, tak malo by dôjsť k ústupu, k úľave a napríklad daného symptómu alebo postupne k zrehabilitovaniu. U niekoho to trvá aj 2-3 mesiace, ale to je veľmi efektívna cesta a ten feedback od ľudí je veľmi, veľmi perfektný.